Prijali sme veľmi citlivé rozhodnutie, ktoré sa týka plošného odstrelu medveďa. O tom bude hovoriť pán podpredseda vlády, minister životného prostredia, ale predpokladám, že bude o tom hovoriť aj pán minister Huliak. Ide o rozhodnutie, pokiaľ ide o plošný odstrel 350 medveďov. Bola o tom pomerne zaujímavá diskusia, ale súhlasím s členmi vlády, ktorí hovoria, že nemôžeme žiť v krajine, kde sa ľudia budú báť chodiť do lesa, a kde sa z človeka stane potrava pre medveďa, pretože intenzita útokov veľmi brutálne narastá a to sme v období, kedy by ešte v podstate tie medvede mali byť v kľudovom režime. Preto je reálna obava, že leto môže byť mimoriadne zlé z pohľadu útokov tejto šelmy na ľudí, ktorí sa pohybujú po lesoch. Preto považujem toto rozhodnutie za správne. Detaily vám poskytnú príslušní členovia vlády. Pre pozitívny vývoj stavu medveďov je 800 kusov dostačujúcich. Máme nespochybniteľný pozitívny vývoj a na základe toho Slovensko určite bude pristupovať k preventívnemu plošnému odstrelu tak, ako je to v Rumunsku. Druhá vec, ktorá je dôležité povedať, v roku 2000 približne 20 bolo okolo 650 stretov s medveďom. Minulý rok to už bolo 1900 stretov, proste ten nárast je úplne jednoznačný. Každý jeden rok to ide hore. To sú hlásenia, ktoré sú proste oficiálne a z tohoto dôvodu je absolútne kľúčové pre nás, aby sme na toto všetko reflektovali.